Pekný deň, milí priatelia, vítam vás v sérii Správna trefa, Medvedí špeciál. Dnes si povieme pravidlo alebo pravidlá, ktoré platia pri triedení plastov v lokalitách, kde hrozí výskyt medveďa hnedého. Nedávno sme zverejnili diel Správna trefa plasty, ktorý môžete nájsť v popiskoch pod týmto videom, kde si môžete nájsť všetky také tie zásadné pravidlá, ktoré platia pre celé Slovensko. A dnes si povieme, čo sa musí dodržiavať navyše v prípade, že sa nachádzame v lokalite, kde hrozí prítomnosť, alebo už tu aj v blízkosti žije medveď hnedý. A nakúkneme teraz do tohto kontajnera, nie je úplne plný, ale už tu máme nejaké vzorky. Áno, tak toto je, pozrite, prvá vec, ktorá je zásadná. A súvisí to s tým, že medveď má 2100 krát lepší čuch ako človek a on tie potraviny, zvyšky potravín zacíti naozaj z veľkej vzdialenosti. To znamená, základné dôležité pravidlo je vyhadzovať do týchto kontajnerov obaly od potravín, keď sú úplne spotrebované, a v prípade veľmi aromatických potravín, ako je mäso alebo nejaké sirupy, sladké nápoje, ale aj takéto mliečne výrobky odporúčam aj spláchnuť. Tým výrazne znížime tú arómu, ktorá sa šíri z týchto obalov. A pozrieme sa ďalej, ako to vyzerá. My vieme z našich analýz, ktorých máme už viac ako 100 po celom Slovensku, že približne štvrtina obsahu žltých kontajnerov sú tzv. Nečistoty, a teda odpady, ktoré tam nepatria, a z nich nie zanedbateľnú časť tvoria práve nespotrebované potraviny. Takže je veľmi dôležité, aby tam nekončili zvyšky potravín. A teraz už vidíme ďalšiu takú vzorku, veľmi silne aromatickú, strašne to smrdí. A to budú nejaké zvyšky mäsových výrobkov, predpokladám, ale podobné problémy sú aj so zvyškami mliečnych výrobkov, ktoré v tomto teplom počasí sa rýchle kazia. Takže poprosím, to, čo sa nedá vyčistiť, čo sa nedá odstraniť z hľadiska toho zdroju zápachu, radšej do zmesového odpadu, a všetky ostatné obaly dôkladne spotrebované zľahka vyplachnuté do žltého kontajnera. Je to naozaj závažná téma. Výskyt medveďa hnedého naozaj je momentálne na Slovensku problematický a my sa budeme snažiť vám pomôcť urobiť všetko preto, aby sme aspoň v nejakej miere urobili všetky preventívne opatrenia predtým, aby sa ten medveď naučil chodiť do kontajnerov na triedený zver, lebo zo spolupráce so zásahovým tímom pre medveďa hnedého vieme, že aj tieto druhy kontajnerov sú jeho obľúbenou destináciou v prípade, že vie, že sa tam má po čo vracať, opakovane tam chodí, a ten dôvod je ten, že tam naozaj nachádza potravu, ktorú tam s tými obalmi zanechávame po sebe. Takže chcem ešte raz všetkých poprosiť, ak sa nachádzate v území, kde žijú medvede, tak to dôkladné triedenie pri plastoch je zásadne dôležité. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.